Ahojte všetci, sme tuto Širokom, je 13. júla 2014. Nachádzame sa tu v tejto krásnej lokalite, kde sa bude konať tretie kolo Lumart Cupu 2014, zároveň slovenského pohára v motokrose. Nachádza sa tu 120 jazdcov. 123, aby sme boli ešte presnejší. Náhodou tu máme kopec dievčat, máme tu veľa Ukrajincov, prišiel si zajazdiť aj Števo Svitko, takže sa na to poďte pozrieť s nami. A my sa tešíme na toto zápolenie. Takže máme tu dve baby, ktoré sú nedočkavé, pretože sú pred štartom. Ako sa im páči a pozdáva trať tu v Širokom? Trať je naozaj perfektne upravená, niečo vyknúť. A ktoré pasáže sú možno pre teba najviac vyhovujúce? Úplne najlepší je kopec od štartu, ten si najviac užívam. A opýtajme sa na to ešte aj ďalšej baby v sedle. Ako sa ti pozdáva trať tu v Širokom a možno naozaj také špecifika, ktoré má, vypichnime? Tak trať je krásna, ale veľa blata. Ale celkom v pohode. A tvoje obľúbené pasáže na nej? Skoky. Ďakujeme krásne, tak toto boli baby. Chcel by som sa ťa, Štefan, opýtať, ako hodnotíš túto trať, technické parametre trate, čo sa ti to páči, prípadne nepáči? Tak poprvé som tu prišiel veľmi rád, pretože táto trať sa mi ako vidí možno najviac na Slovensku, pretože aj to, že včera som bol som v Rakúsku na pretekoch na cross country, prišiel som v noci o 2:00 a o 5:00 som zase stával, takže práve preto asi vidno, že tú trať mám rád, keď som to bol odhodlaný tu prísť. No a čo, dobré je, že včera popršalo a nebude sa prášiť hlavne a trošku sa najazdili drážky, čo mne vyhovuje, takže uvidíme, ako bude závod. Takže ďakujeme Štefanovi za to, že nás prišiel navštíviť tu do Širokého a držíme mu palce. Vlado Kasala prišiel tu do Širokého, ale prišiel tu okrem teba aj jeden, možno nie tak vítaný host, pretože inak si stále suverene prvý a teraz to je Števo Svitko, kto je prvý. Tak je to tak, ale o toto je ťažšie pre mňa, aj zaujímavejšie pre divákov, že sme tu, je tu lepšie ako ja a má väčšie skúsenosti, ale tak ešte druhá jazda je pred nami, tak sa pokúsim troška zamiešať karty, ale tak jemu toto pasuje, je to viac menej endurové zadu. Tu zase pasuje mne, skoky a trať je nachystaná inak na jednotku. Usporiadatelia konkurenční sa môžu len učiť. Od prípravy trate, poliatia, nachystania, síce je pršalo, ale proste to je nachystané na úrovni. Takže si spokojný aj napriek tomu, že dochádzaš zo západného Slovenska tuto na východ. Až druhý, no ale tak dobre to je. Myslím si, že v rámci seriálu to nijak neohrozí tvoje postavenie. Nie, tak to je, pre mňa to je hobby, takže ja to nejako neriešim, že som prvý, druhý. Hlavne dojazd nezranica a potom to bude fajn. Jasné, tak to ti v tom držíme palce. Ďakujem. Takže chcem vám predstaviť týchto dvoch nerozlučných pretekárov a kamarátov, Samuela Struka a Jarka Dubociho. Krátko ich vyspovedám a chcem sa ich opýtať, že ako sa im páčilo dneska, ako si zasúťažili a ako sa im páčila táto trať. Dneska sa mi jazdilo veľmi dobre, išiel som na druhom mieste celý pretek. Trať bola celkom dobrá a upravená, bol dobrý podklad už od rána, takže dnes sa jazdilo celkom dobre. Takže vidíme spokojnosť mladého jazdca. Čo ty, Jarko, čo nám povieš k dnešnému dňu a k trati? No, bolo to super, dal som 2 holešoty, bol som celý čas prvý, no troška tam som to d***al a jazdil sa mi dobre, trať bola celkom dobre upravená, bola suprová, no dobre to bolo. Takže ďakujem týmto dvom mladým pretekárom, ako sme videli, tak dneska Jarko Duboci zvíťazil, za ním Samuel Strúk, takže díky chlapcom a vidíme sa na budúce.
tak víkend je za nami. Bol náročný, plný blát, ale nakoniec slnka. Takže lúčim sa zo Širokého a pozývam vás do Žaškova. 7.9. sa tam vidíme. Lumartka 2014, 4. kolo. Čau. Rúžový domov Lísko. 04815, ten Lísko je troška na ten ty sú hádavaní neverili. Takže tu vidíme priateľstva, ktoré sa nadväzujú na motokrose, samozrejme. Aj Štefan Cvitko tu má veľký fanklub. Akože tento pán určite, povedzte nám to na mikrofón, teda ako mu držíte palce. Držím Sitkovi palce, on to vyhrá, on to musí mať, má na koniu. A Jožko dozal tu, nech sa príde tu.